Takže pekné dopoludne vám prajeme. Aktuálna informácia. Trump ala Hitler junior zaútočil, vydal rozkaz na Venezuelu, že jednoducho treba zadržať Madura, jeho manželku a treba bojovať proti narkomafii. Miška? Cirkus Humberto sa môže schovať, pretože realita je trošku iná. Priatelia, trošku počkáme, dokiaľ sa načíta čo väčší počet ľudí. Dnešná téma bude veľmi zaujímavá z toho hľadiska, že médiá ako keby znova mlčali. De facto Ukrajina, konflikt je rovnako ako keby divadlo zo strany Ruska a tu je divadlo, ale idem si chrániť svojich priateľov. A všetko sa týka celoplošného problému, ktorým drogy sú. Je to skutočne globálny problém. A v tejto súvislosti vám dáme také odhalenia, že čo médiá zverejnili, ako Pálko povedal, je trošku úplne inak, až tak trošičku, ako vždycky to býva. Takže, priatelia, ešte raz krásny deník vám prajeme, dopoludne. Môj zdravotný stav fakt nie je dobrý a preto sa ani neozývame veľmi. Máme ešte isté veci, ktoré musíme dopracovať. Ale začneme niečím, čo je veľmi podstatné. Miška, taká informácia z roku 2012. Inside Crime. Zatknutie vo Venezuele odhaluje prehlbujúce sa väzby S talianskou mafiou. Čiže máme tu na Venezuelu. Ale Miška, čo je najpodstatnejšie je, teraz tento člán... Áno. Že venezuelské úrady v úzkej spolupráci s talianskými vyšetrovateľmi a vyšetrovateľmi Interpolu zadržali odsúdeného talianskeho mafiánskeho bossa Salvatora Bonomola, čo dokazuje silné väzby Cosa Nostry s Južnou Amerikou. Talianske úrady uviedli, že Bonomola, ktorý bol v Taliansku v neprítomnosti odsúdený za vydieranie a organizovaný zločin, jeho zradili telefonáty jeho rodine a medzinárodné prevody peňazí. Tak, ako to riešil Falcone. O tom informovala agentúra Associated Press. Bonomolo začal svoju kariéru zbieraním kvót ako súčasť Miška. Presne, ako súčasť vydieračských akcií pre sicílsky mafiánsky klán, známy ako Palermo Centro, uvádza International Business Times. Pred zatknutím sa predpokladá, že riadil drogové väzby skupiny v Južnej Amerike. Analýza Criminality Insight. Venezuela je známym útočiskom pre mafiánov z iných krajín. Bolo tam zajatých alebo zabitých mnoho kolumbijských obchodníkov s drogami. Naposledy Diego Pérez Hernao, alias Diego Rastrojo, obávaný šéf skupiny, ktorá nesie jeho meno. Tam ho vlastne zajali v júni v roku 2012. V roku 2009, Miška? Venezuelské úrady zadržali aj Salvatora Micheliho, člena sicílskej mafie, ktorý bol na zozname najhľadanejších osôb Interpolu. Takže Venezuela vlastne spolupracuje s talianskými vyšetrujúcimi orgánmi. Micheli, rovnako ako Bonobolo, bol podozrivý zo sprostredkovania drogových obchodov medzi juhoamerickými a talianskými zločineckými skupinami. No a Miška, dajme si také porovnanie, koľko Talianov bolo zatknutých na Slovensku a vydaných do Talianska? V podstate 0,1 som chcel povedať. Len Vadala, ktorý bol urýchlene poslaný, aby nekecal. Hej. Väzby medzi Južnou Amerikou a talianskými skupinami boli tradične silné a prehlbujú sa s rastúcim dopytom po kokaine v Európe. Napríklad kolumbijský mafiánsky boss a bývalý vodca paramilitárnych skupín Salvatore Mancuso využil svoje talianske dedičstvo na nadviazanie kontaktov s Európou. Mexické skupiny ako Zetas, Gulf Cartel si tiež vytvorili silné väzby s talianskými organizáciami ako Cosa Nostra, Camorra, Drangheta. Je to tu? No. A Miška, ideme na to, o čom sa teraz účelovo nehovorí. Preto som vám spracoval vlastne do slovenčiny prvý pôrok a druhý pôrok 2024 s The Antimafia. Pretože Venezuela sa tu presne spomína, Miška. V čom? Poďme hovoriť. Takže
Cosa Nostra má Áno. rozsiahle zastúpenie po Nie, celom. ostrove, áno, v posledných 10 ročiach sa jej pôsobnosť rozšírila aj do Ale to je zahraničia. podstatné. Dôležité je, že vlastne... Vo Venezuele viedla k vytvoreniu štrukturovaných skupín s charakteristikami podobnými charakteristikám pôvodnej mafie. Tieto skupiny udržiavajú úzke vzťahy spolupráce a vzájomnej podpory, o čom svedčia aj prepojenia medzi členmi mafiánskej rodiny Gambino v New Yorku, americkou Cosa Nostrou a sicilskými mafiánmi. Za zmienku stojí zvýšený záujem o Španielsko, ktorý súvisí s obnovením záujmom Cosa Nostry o obchodovanie s kokainom. Cosa Nostra reagovala na početné neprerušované policajné operácie a rozhodol túžbou po reorganizácii a obnovení zväzkov expandovať do nových sektorov. A to samozrejme v oblasti nelegálnych aktivít, tak ako je v legálnej Drogy. ekonomike. No, a máme tu jeden taký jednoduchý článok o Trumpovi, Miška. Trumpové konexie. S mafiou. Všetko vám budeme dávať tam vlastne, čo sú zdroje, takže ideme rád za radom. Ahoj. My sme boli stratení a máme toho vlastne veľa, čo robíme. No ale poďme k tomuto, čo vlastne povedal pre médiá. Nechcem mať kamery po celej kancelárii, aby som sa zaoberal dodávateľmi, politikmi, mafiánmi a všetkými ostatnými, s ktorými, toto hovorí Trump, s ktorými musím v rámci svojho podnikania jednať, povedal Trump na jednej diskusii v televízii a v rozhlase v roku 2004. Viete, mafiáni nemajú radi, keď sa so mnou práve rozprávajú a keď majú kamery po celej miestnosti. V televízii by to vyzeralo dobre, ale u nich to nevyzerá dobre. To znamená, že jednoducho Trump priznal, že má vlastne diskusie priame s mafiou. Jeho vytvorila talianská mafia. Roy Cohn, známy ako jeden z najzúrivejších a najbezcitnejších právnikov v New Yorku, pracoval pre amerického senátora Josepha McCarthyho, kopu newyorských mafiánov, ako napríklad členov zločinskej rodiny Genovese. A pre Trumpa. Tento vlastne Cohn sa stal Trumpovým právnikom v 70. rokoch a údajne sa počas spolupráce telefonicky rozprávali až 5 krát denne. Mnohí z Cohnových klientov prepojených s mafiou tiež ovládali veľkú časť newyorských stavebných odborov. Trump si na výstavbu svojich bytových domov, Trump Plaza a Trump Tower, najal stavebné spoločnosti vedené práve mafiánmi Antoním, Tonym, Salernom a Paulom Costellanom. Únia vrákov domov miesta 95, odborový zväz vedený prevažne zločineckou skupinou Genovese. Potom tu máme Jan Staluppi, licenčná zmluva s luxusnou spoločnosťou na prenajom limuzín, ktorý vlastní John Staluppi, pravdepodobne člen zločineckej rodiny z Kolomba z roku 1988. Áno, a potom máme tu na vlastné meno Daniel Sullivan. On je vlastne človek s kriminálnou minulosťou a väzbami na mafiu. On začal pracovať pre Trumpa ako pracovný konzultant. Neskôr oni ako dvojica spoločne prevádzkovala firmu na výrobu sadrokartónu, ktorá bola prepojená s vydieracou schémou, do ktorej bol zapojený aj odborový zväz tesárov a zločinecká rodina Genovese. No, krása. Takže máte tu v podstate Donaldíka Trumpíka. Napríklad to máme ešte vlastne bývalý právnik spolupracoval so Saterom na dohode o Trump Tower v Moskve, kde bol Trump v kampani roku 2015. Hoci Trump poprel, že by Satera v minulosti poznal, existujú presvedčivé dôkazy o tom, že roky pracoval pre Trump Organization ako maklér, Miška. Potom je to ešte Robert Libutti. Trump to samozrejme poprel niečo ako s Epsteinom, že? Je to vlastne obchodník s dostihovými koňmi a hazardný hráč s vysokými stávkami Roberto Libutti, o ktorom sa hovorí, že mal väzby na Johna Gotti. Keď ho v roku 1991 vyšetroval denník Piška, aký? Denník Philadelphia. Inquirer. Libuttiho dcéra Edith Kramerová však v roku 2016 pre Yahoo News uviedla, že to jednoducho nie je pravda a že Trump veľmi dobre vedel, kto je jej otec a že ona a jej otec leteli s Trumpom v jeho vrtuľníku. Taktiež sa uvádzalo, že Trump prejavil záujem o Libuttiho dceru, čo prinútilo hazardného hráča pohroziť budúcemu prezidentovi, aby sa držal vlastne preč, inak utrpí stratu svojich korunovačných klenotov. Ešte horšie je, že existuje video, na ktorom sa
Libuty a Trump spoločne zúčastňujú na podujatí v WrestleMania. 4. V roku 1988. Takže... Trump si od Lubitého takmer kúpil dostihového konia za $500,000, no na poslednú chvíľu od toho odstúpil. Raz osobne odovzdal údajnému členovi mafie šek na $350,000, keď hral hazardné hry pri stole s Krebsom v Trumpovom kasíne. To je jedna vec. Ďalšia vec, Miška, je, že je tu teraz také, že on ide po vlastne narkobarónoch a proti drogám a podobne. Áno. Tu máme teraz informáciu, že Venezuela kooperuje s talianskou vlastne vyšetrovaciou DIO antimafiou a aj v podstate s Interpolom. To nevadí, pani Marcelka, aj zo záznamu, ale vlastne my to hovoríme tak, aby sa to opakovalo. Ide o to, že Venezuela, či je to Maduro alebo kdokoľvek, kooperovali. Nech sú, akí sú, ale kooperovali. Samozrejme je rozdiel medzi Gambínom, klanom a Genovese. Genovese to bol Lucky Luciano a tá druhá strana je LGBTI a tak ďalej. A LGBTI hlavne myška heroína, drogy a kokaina, THC a všetko možné. Cosa Nostra v podstate bola ako keby koncom 80. rokov úplne utlmená, kedy vlastne prebrala tú štafetu Camorra, Drangheta hlavne. A už sa nehovorí o nejakej zvlášť Camorre, zvlášť Cosa Nostra, zvlášť Dranghete. Je to jeden taký vlastne živý psychopatický celok. Áno. No a máme tu teda vlastne Madura, ktorý podľa vyjadrení Trumpa jednoducho bol v drogách a všetko možné. Ale je to skutočne tak, Miška? Áno, tieto útoky od Trumpa na tohto vlastne venezuelského prezidenta Maduru vychádzajú z následovných vlastne odôvodnení. Ide o to, že kľúčové je to, že je to pokrytec na pohľadanie. Áno, že Trump je pokrytec na pohľadanie. Zatiaľ, čo vyhlásil vojnu drogám v mene národnej bezpečnosti, Trump omilostil jedného z najznámejších obchodníkov s drogami, akí kedy boli v Spojených štátoch stíhaní, a to bol Juan Orlando Hernández, ktorého prokurátori označili za ústrednú postavu 18-ročnej operácie, ktorá zaplavila USA viac ako 400 tonami kokainu. Čiže Trump na jednej strane tvrdí, ako on bojuje proti drogám, zaútočil vlastne na venezuelského prezidenta, ktorého obvinil, ale vlastne na druhej strane Trump omilosťuje najzásadnejšiu postavu v súvislosti s tým, ktorá vlastne deštruuje Spojené štáty americkým drogami, ako 400 tonami kokainu, ktorý bol aj odsúdený, a on ho vlastne omilostil. No a Miška, kto je tento vlastne Hernández? Správa od komunity odkazovala na tlačovú stranu ministerstva spravodlivosti, ktoré Hernándézovi v roku 2024 oznámili 45-ročný trest odňatia slobody. V tomto prípade prokurátori tvrdili, že Hernández v roku 2013 prijal $1 milión od bývalého mexického kartelového bossa Joaquina El Chapa Guzmána, keď úspešne kandidoval na svoje prvé honduraské prezidentské funkčné obdobie. Taktiež uvedli, že Hernándezová vláda zriadila Honduras a kľúčový bod, alebo tzv. Superdiaľnicu v úvodzovkách pre kokain pochádzajúci z juhoamerických krajín vrátane Kolumbie a Venezuely. No, tu. Hernández bol v apríli 2022, približne 3 mesiace po skončení svojho druhého prezidentského funkčného obdobia, vydaný do USA, aby čelil obvinenia z drog a súvisiacich zbraní. Porota ho po 3-týždňovom súdnom procese odsúdila 8. marca 2024. No. Keď ho Trump omilostil, bol zadržiavaný vo federálnej väznici v západnej Virginii, čo viedlo k jeho prepusteniu z väzby v útorok. Trumpova milosť vyvolala politický rozruch z niekoľkých dôvodov. Poprvé, prišla v čase, keď americký prezident viedol vojnu proti drogám, takže vidíte, že to bolo len divadielko zo strany Trumpa, pretože Trump si vlastne jednoducho... On je organizovaný. Hej? Nie, on je organizovaný, Miška. Organizovaný, tak. Čiže omilostilo, hej, keď akože tvrdil, že vedie vojnu proti drogám. Leteckými útokmi na obvinených obchodníkov v Tichomori, ako aj v Karibiku a umiestnením amerických námorných síl pri pobreží Venezuely.
ak chce prezident Trump skutočne vyslať silný signál hlavám štátov zapojeným do obchodovania s drogami, udelenie milosti jednému z najnovších groteskných páchateľov je úplne nesprávnym posolstvom a ono to vlastne ukazuje, že je do toho, že Trump je organizovaný vlastne mafiou aj v obchode s drogami. A to všetko, že je len vlastne divadlo. No a tohto Hernandeza, čo omilostil, tak ďalej čítame, Hernandez bol najvyššie jedným z viac ako 100 ľudí obvinených z trestných činov súvisiacich s drogami, ktorým Trump udelil milosť napriek tomu, že sa americký prezident prezentuje ako bojovník proti drogám, takže to uvidel denník Washington Post. Hernández bol najvyššie omilostený uprostred nezvyčajne vysokej miery zasahovania USA do prezidentských volieb v Hondurase. V týchto pretekoch, ktoré boli v pondelok ráno považované za príliš tesné na to, aby sa dali predpovedať, keďže hlasy sa stále sčítavajú, Trump podporil Hernándezovho spojenca Nasriho Tita a Asfuru s tým, že víťazstvo Asfury je nevyhnutné pre pomoc USA Hondurasu. To je ďalšie, čo vám ideme dať. No a trošku sa zamýšľajme. Máme Honduras, ktorý má už dosadenú postavičku a pracuje pre nich. Totálne. Ale Venezuela kooperuje pri likvidácii vlastne odporu talianskej mafie. Doslova drogová činnosť, drogy vlastne a všetci títo šéfovia jednoducho sú zatýkaní. A zrazu Trump jednoducho útočí na Venezuelu, ktorá im dlhodobo dodávala drogy, nebol problém. Ale ako náhle začali zatýkať ich ľudí, tak už musela byť odvetná akcia. Je to ako pri Kadáfim. V podstate Kadáfi bol ich človek. Cez to viedli vlastne dovoz azylantov, biele kone, drogy, všetko, čo si viete predstaviť. Ale ako náhle začal vlastne mať, tak ako Fidel Castro, ako Hitler, ako Stalin, ako aj Trump teraz, alebo Fico, tie mecenášské, tie mesiášské komplexy, že vlastne ja som Boh a nikto není na mňa, tak mafia povedala dosť. A Kadáfi ho odstránila. Odstránili Madura, pretože bol teraz prekážkou. Fica neodstránia zatiaľ, pretože robí všetky zákony, aby ochránil samotnú taliansku mafiu. Putin je s nimi rovnako ako Zelenský. Trump je preukázaný. Takže máme tu reálne, Miška, fakty, ktoré dokazujú, čo? Čo dokazujú, Miška? No, fakty, ktoré dokazujú, že politici ako sú Trump napojení na taliansku mafiu. Najvyšší človek v Amerike je zrodený z talianského mlieka kozieho a z krvi. Áno, čiže to dokazuje vlastne to, čo stále deklarujeme, že celé politické vlastne spektrum, že politické spektrum celkovo je prostredníkom talianskej mafie a vlastne v podstate by som povedala takým Ale o čo tu ide, Miška? Ide tu o to, že potrebujú odkladať pozornosť od Epsteina, od tých jednoznačných vecí, kde vlastne pedofília, kde zneužívajú malé deti. A či je to Trump, či je to Elon Musk, či sú to vlastne ľudia ako Zelenský. Potom tam máte milión ďalších ľudí zo Slovenska, Babišovcov, ja neviem, tam máte XY tisícov, 10 000 ľudí, ktorí sú vlastne v pedomafii, vrátane Vatikánu, Miška. A to je to, čo potrebujú teraz odkloniť. Presne, lebo není to náhoda. Áno. Začal sa verejne rozprávať o obchode s ľudským mäsom, o pedofílii, vlastne o tom najzvrátenejšom. O najzvrátenejšom, čo môže vlastne existovať. A všetky nitky smerujú k politikom. K politikom. K talianskej mafii, k Vatikánu. Všetko to, čo je vlastne najviac zvrátené, jednoducho robí všetko preto, aby vytvorili ďalšie vlastne také, ako keby som povedal, ako keď vlastne Karl Nehammer chcel, aby sa vyšetrovala nadnárodná mafia, vznikla zrazu Ukrajina a konflikt. Keď vznikol problém Epstein, tak Trump
na základe príkazu svojich majiteľov vytvoril doslova doktrínu menom Maduro. My si musíme pochopiť tú zásadnú vec. Tú schému. V podstate to máte ako pyramidová hra. Najvyšší sú vlastne tí Gambinovci, celá táto šialená zostava. Potom máte Trumpa. Potom máte Madura. Potom máte iných politikov, ako je van der Leyen. Potom máte Meloni. Potom máte Fica. Potom máte nižších politikov, aktivistov, sudcov, prokurátorov a tak ďalej. To je všetko jedno krásne, také poschodie za poschodím. A jednoducho, ako náhle ste pod Gambínom, pod všetkými tými talianskými zvratkami, tak máte istotu, že vás kedykoľvek vedia nahradiť, zlikvidovať, zabiť, čokoľvek. Krásne do obede, pani Erika. Takže len toľko sme chceli, v podstate my ešte dopracujeme jednu vec pre generálnu prokuratúru a celý tá šialenosť, čo je vlastne teraz Venezuelou, je len preto, že si niekto dovolil chytať ich ľudí. A chceli znova odpútať pozornosť. Viete, čo je zaujímavé? Že taká Aruba, také Bahamy, stále v podstate máte čokoľvek, milión ostrovov. Pozdravujeme aj Ivana Lexiu, že? Mladšieho. A vieme, prečo je na Karibuku, že? Pozdravujeme aj Mečiara, Fica, Kaliňáka, všetkých týchto. Tak tam jednoducho cez to chodia vlastne tie veľké výletné lodie, ktoré jednoducho berú 5-10 tón drog, kokainu, heroínu do Európy, do Ázie a podobne. Preto máte taký veľký biznis s tými veľkými výletnými loďami, čo majú 6-8 tisíc ľudí, čo to zoberú. A nezabudnite na to, že vlastne prípad Concordia Miška lebo sa to potvrdilo, Miška. Áno, vlastne ten nelegálne aktivity, ten vlastne organizovaný zločin sa snaží vlastne schovať za... A to je tak... Uviaznutá talianská výletná loď Costa Concordia mohla byť používaná na pašovanie kokainu. Áno, čiže bavíme sa o výletnej lodi, ktorá vlastne mala byť, áno... Kapitán účelovo, keď dostal informáciu, že bude colná kontrola, tak normálne obetoval 32 ľudí. Hej, to znamená, keď oni vlastne mali byť odhalení, a vidíte, že samotný kapitán bol do toho zapletený, pretože nemôže sa prevážať vo veľkej výletnej lodi niekoľko tón drog, aby kapitán o tom nevedel. No počúvaj, výletná loď Costa Concordia, ktorá v roku 2012 uviazla a zabila 32 ľudí, bola podľa polície použitá na pašovanie kokainu, uvádzajú talianske noviny. Denník Republika informoval, že polícia, ktorá vyšetruje trasy pašovania drog medzi Južnou Amerikou a Talianskom, sa domnieva, že veľké množstvo kokainu bolo ukryté v zásobách potravín na výletných lodiach vrátane nešťastnej Concordie. Noviny informovali, že po vyšetrovaní bolo zatknutých 20 ľudí spojených s kalábrijskou organizovanou zločineckou skupinou. A to je? Drangheta. V rozhovore, ktorý začula polícia, sa pašeráci drog údajne odvolávali na použitie tej istej lode, ktorá z nás urobila bláznou po celom svete. 32 ľudí zomrelo potom, čo 13. januára 2012 loď Costa Concordia narazila do skalného výbežku a prevratila sa pri pobreží ostrova Giglio. Časne nehovorí sa na palube výletnej lode nachádzalo 4229 ľudí z viac ako 70 krajín. Loď sa naklonila a otočila na bok, čo znemožnilo potom spustenie mnohých záchranných člnov po spustení poplachu. Po nehode nebolo potvrdené, že sa v Concordii našiel kokain. Kapitán lode Concordia bol vlastne potom odsúdený na 16 rokov väzenia po tom, čo bol uznaný vinným z viacerých obvinení zo zabitia, ako aj z ďalších obvinení súvisiacich s uviaznutím lode výletnej. Takže? Tu je viacero takýchto vlastne dát, ktoré to potvrdzujú. Áno, taktiež mafiánske drogy vlastne ukryté na lodi Concordia, takže informoval potom o tom aj denník Independent. Išlo o obrovskú zásielku kokainu vo vlastníctve mafie. Pri tejto plavbe sa prevážal neskutočné množstvo kokainu.
Potvrdzuje to aj vlastne, týka sa to nahrávok komunikácie členov gangu, ktoré odhalili, že kalabrijský zločinecký syndikát s názvom Drangheta ukryl kokain na palube lodi Concordia, áno. Prevrátila sa tá loď, ako sme povedali, a bola súčasť rozsiahleho obchodovania s kokainom. Len pred 2 dňami Crew Center informoval, že pri vyloďovaní z lode Costa Pacifica v Malage po transatlantickej plave z Južnej Ameriky boli zatknutí 3 ľudia s viac ako 16 kg kokainu. A tam tiež vlastne potvrdili, že samotní členovia posádky museli vlastne na palube tej lodi uložiť tie drogy. Ďalej vlastne, kto vlastní tie lode MSC a Norwegian Cruise Lines? Ktoré premávajú medzi Európou, Severnou Amerikou a Karibikom. Ďalej tu, minulý týždeň Buenos Aires, Miška, potom São Paulo. Zase išlo o rozsiahlu zásah drog o 15 kg na ďalšej lodi, takže proste to je tá schéma, ako oni vlastne pašujú tie drogy cez tieto aj výletné lode. Pekný deň, aj vám, a potvrdzuje to, áno, je to dokázané. Takže jednoduchá vec. Trump dostal jednoducho doslova befel, že musí urobiť toto, aby uklonil pozornosť od Epsteina. To je ich typická vec, ktorú vždy robia. On je tak chorý a sprostý, že si neuvedomuje, že oslobodiť človeka, ktorý ho 18 rokov sa snažia dostať vlastne FBI, aj CIA, idú po ňom, vedia o ňom, že je člen mafie a dokonca je to prezident Hondurasu. Pozdravujeme potom aj vlastne teraz súčasných prezidenta Slovenska a aj všetkých týchto. My veľmi dobre vieme, že vlastne to, čo vtedy vypadlo, keď tam bol Pellegrini a ten maďarský charakter, Béla Bugár, tak to nebolo špárátko. Samotný Andrej Danko priznal verejne v jednej relácii, že on vie o politikoch na Slovensku, ktorí berú drogy. Takže o čom sa tu nabavíme? Ono by stačilo urobiť jednu kontrolu. Áno. A zo 150 politikov bolo asi tak, že prázdny parlament. Šňupu. Začal by som v podstate ozaj, že Smerom, Hlasom, potom SNS, ale tam by som dal aj vlastne skúšky na alkohol. Samozrejme všetci, ktorí tam sú PSK, ja neviem čo všetko, hnutie, nehnutie, všetci, ktorí sú tam KDH, ne-KDH a tak ďalej. A ďakujeme aj my vám, všetko prajeme najlepšie v novom roku. Moje zdravie nie je ideálne, teraz aj máme minus 15 vonku, takže mám dosť zatiahnuté moje dutiny a výtoky z očí a nestíham v podstate zdravotne robiť tam náš web, ale vidíte, že vlastne Miška Venezuela spomenutá viackrát, že? No. Ešte toto môžeme... Aha, vidíš? Počúvaj, môžeme aj toto dať. Áno, vlastne ešte v správach od DI sa spomína, že je to čerstvá informácia v podstate 26. marca 2024 išlo o protidrogovú operáciu, čiže vidíte, že vlastne širokospektrálne sa robia teraz záťahy a razie proti drogovým kartelom, proti drogovým vlastne pašovaniu drog. Čiže išlo o protidrogovú operáciu, ktorú vykonala Catanzaro DDA, rozbila zločineckú organizáciu z Vibo Valentia, ktorá získavala drogy hlavnými trasami z Brazílie, Španielska a Albánska do prístavov v Taliansku a distribuovala ich do provincie Vibo Valentina a ďalších miest v severnom Taliansku. Vyšetrovanie Maestrale Cartago 2, ktoré bolo pokračovaním vyšetrovania Maestrale Cartago, podrobne našetlo zapojenie popredných členov pobočiek Dranghety v oblasti Mileto a Ndriny do prepojenia zo susedných osád San Giovanni, Campami a Parabati. Dňa 2. apríla 2024 bol vykonaný príkaz na uplatnenie preventívneho opatrenia väzby vydaného generálnym prokurátorom Vianove voči členom zločineckej skupiny pôsobiacej v Vianove, ako aj v Paname, v Kolumbii a Venezuele, ktorej cieľom bolo dovážať veľké množstvo kokainu z Latinskej Amerike
Ameriky, ktoré bolo nakladané na lode smerujúce do prístavu Janov. No a ešte tu je zaujímavé, Miška, že tu je ale Ekvádor, ale keď sa už bavíme, že vlastne na úrovni súdu 30. januára 2024 vyniesený bol rozsudok súdu v Boloni, ktorým bolo odsudené niektoré osoby, prevažne dominikánskej štátnej príslušnosti, ktoré prepravovali omamné látky zo Santo Dominga, to je Dominikánska republika, Karibik, v kontajneroch do námorného prístavu Vado Ligue. To v niekoľkých prístavných oblastiach talianske policajné sily zaistili značné množstvo omamných látok v kontajneroch pochádzajúcich z Južnej Ameriky. Takže áno, tiež spomína sa, áno. Presne vlastne odhalili, áno, miestny prístav sa stal národným centrom dovozu drog a je tam vlastne aj v súvislosti s drangetou. Janko, tu nejde o suroviny. Na jednej strane áno, ropa a podobne, ale tu hlavne ide o to, že si niekto dovolil ísť po ich ľuďoch. Nehovoríme o Madurovi. Hovorí sa, že vlastne Venezuela je jedna z najskorumpovanejších krajín sveta. Potom Slovensko je čo? Rakúsko je čo? Nemecko je čo? Vo Venezueli sa aspoň hovorí o spojenstve s drangetou. Ale na Slovensku vám Fico povie, že také neexistuje. Že on nemá ani telefón, on si s Vadalom nevolal. Taký zbabelec to je. Ktorý si dá ešte vlastne sám strieľať po sebe. Čo mu nič nevyšlo. A v tom istom období, pamätajte si, Trump, Uško. Oni sú tak zbabelí a tak hlúpi. Tu hlavne ide o to, že nerátajme, či je to o surovinách. Tam je to o drogách. Najväčším teraz biznisom sú drogy, kokain. Pretože je taký Trump, taký Putin, taký Zelenský sú závislí na drogách. Keď už oni sú závislí, tak potom čo taký Fico, čo taký Kaliňák, čo takí všetci ostatní, ktorí sú úplne bezvýznamní, ako je Babiš, Turek, Kurz, Meloni. Však uvedomte si to. A nehovorme o ľuďoch v Európarlamente. Však to je úplne, ja by som povedal, že oni majú Vianoce 24 hodín, 365 dní v roku. Viete si predstaviť, ako funguje tá mafia? Sme na to vysvetľovali. Ono vám síce dá odrobinku, keď s nimi kooperujete. Lenže ona vás ako keby naučila byť závislí na drogách, na alkohole, na nejakom vysokom štandarde, keď jednoducho samotné predajne najluxusnejších aut vlastne práve tí, ktorí vás vytvorili. Čiže vy nemáte nič. Vy ste ich otroci. Je to Trump, ktorý jednoducho, vy si myslíte, že má Trump Tower, tam má to, ale on nemá nič. Tam, keď mafia povie, skončí. Pamätáte si, čo sme si dali rok 31 až 33, Miška Čermák. Človek, ktorý jednoducho bol vytvorený talianskou mafiou a potom sa im obrátil chrbtom, lebo chcel podporovať írsku mafiu. To sa neodpúšťa. Zobrali. Zlikvidovali ho. Áno, Venezuela má nerastné bohatstvo. Ale tu ide skôr o to, že oni potrebovali teraz vytvoriť rýchlo niečo, čo by otvorilo im kompletne cesty. Preto je tam, že jednoducho ich teraz dosadí Amerika svojich ľudí tam. Aby ten dovoz drog išiel bezproblémovo. Aby zatýkanie už nebolo. A aby odklonili tému Epstein do minulosti. Pretože Epstein je hlavná téma, ktorá má byť v tomto súčasnom svete. Áno, pretože ako bol ten prípad, ešte raz to spomeniem, v Belgicku najvyššie vlastne politické kruhy, kde politici vlastne sa podielajú na pedofílii a vlastne, aby si ukojili svoje zvrátené chuťky vlastne na deťoch, tak jednoducho toto má byť všetko odklodené, pretože ten organizovaný zločin je na tomto, je pre tento účel založený. Unášanie detí, zneužívanie detí, vraždenie detí. Vlastne deti, ktoré prežili, hej, boli vlastne svedkovia. Aj iná vlastne žena, ktorá ako dieťa bola vlastne
predaná týmto vlastne uchylákom, takže ona tiež urobila svedectvo a ide o to, že skutočne vysoké politické špičky sa podielajú na zneužívanie malých detí, čo je vlastne úplne zvrátenectvo. Vyčkaj, ideme citovať článok 2004. Dutroux znásilnil aj 3 Slovenky. Belgický pedofil Marc Dutroux, ktorý stojí, to bolo v roku 2004, čítame v prítomnom čase, ale 2004 sa bavíme, stojí momentálne pred súdom v Arlone, podľa obžaloby znásilnil aj 3 Slovenky. Slovenská polícia však vie iba o jednej znásilnenej dievčine. Spis o prípade majú belgické orgány, bavíme sa Belgicko-Slovensko. Belgickí vyšetrovatelia ešte v roku 1996 poslali slovenskému Interpolu žiadosť o preverenie 10 osôb zo Slovenska, 7 dievčat a 3 chlapcov. Potom chceli preveriť ešte 2 dievčatá a 2 chlapcov. V roku 1997 u nás aj vypočúvali ľudí. Riaditeľ slovenského Interpolu, vtedy Tibor Barát, hovorí, že hľadali informácie o jednom znásilnení, ktoré sa malo stať 4. júna 1995 v okolí Topolčian. Dutroux vtedy v Topolčanoch naozaj bol. Polícia tvrdí, že pedofil vždy čakal na obete vo svojom aute a dával im uspávacie prostriedky. Znásilnené dievča opísalo aj bielu dodávku Renault Master, ktorú Dutroux používal. Sedel aj opis zelenej vetrovky a prikryvky a dievča ho identifikovala aj podľa fotografie. V Dutrouxov neprospech vypovedala jeho teda manželka, ktorá opísala vlastne tiež určité vlastne veci. To už netreba. Ale zásadné je, že... Topolčany, pozdravujem Fica. A ja chcem ešte povedať v tejto súvislosti jednu príhodu, ktorá sa stala pred 10 rokmi. Stala sa v Súčanoch, blízko vlastne základnej školy, kedy vlastne došlo k tomu, že dievča išlo zo školy a pristavila pri nej vlastne dodávka a chlap, ktorý vystúpil z auta, ju ťahal do auta, zhruba 15-ročnú dievčinu, keď vlastne ale pribehol na pomoc nejaký pán, takže sa to nepodarilo vlastne uniesť túto dievčinu. No a vlastne daná učiteľka, ktorá o tom bola vlastne informovaná v Súčanoch, upovedomila aj riaditeľku a chcela vlastne nejako upozorniť deti, že nech si dávajú pozor, že v blízkosti školy bola táto a táto dodávka a došlo k tomuto pokusu o únos 15-ročnej žiačky. No riaditeľka reagovala jasným, že nie. O tom sa hovoriť nebude. Čo je v podstate úplne nepochopiteľné. Ale je to pochopiteľné, Miška. Pretože samotní vlastne takíto predstavitelia, či už aj bavíme sa o riaditeľoch, iných postoch, sú zapletení do tohto organizovaného zločinu, pretože slovo organizované znamená, že sú do toho začlenení ľudia, na ktorých by si to ani vlastne nepovedali, že riaditeľ, ktorý má vlastne chrániť deti, tak ako to bolo vtedy, to ešte dám súku. Takže došlo k tomu, no a vlastne danej učiteľke sa to dozvedela nejaká vlastne žiačka a sa spýtala pani učiteľky, že počuli ste to? A pani učiteľka hovorí, že áno, že viem o tom. No a to dievča, vlastne tá žiačka reagovala, že a prečo ste nám to nepovedali? Takže deti, ktoré chcú byť vlastne chránené, jednoducho sú dospelými, jednoducho unášané, zneužívané a vlastne chcem ešte aj poukázať na ten prípad toho biskupa, už to neviem teraz presne, ako vlastne je cirkev zapletená tiež do únosu a zneužívaní detí a tak ďalej. Vieme, to je to jasné, kde vlastne samotný biskup chodil do nevestincov, bolo to aj zdokumentované. Čiže toto sa bavíme o vlastne tejto elite politickej, cirkevnej a ešte ďalšej. No a Miška, ono sa to vyvíjalo. Najprv boli únosy, ako Dutroux, a teraz je vlastne už podľa prípadu Bibiano, kedy vlastne pri prípade Bibiano vznikla Melody s Salvini. Ten zrazu je teraz oslobodený od toho a oného. Samozrejme, mafia si nepustí svojich ľudí. Ale tam ide o to, že už to je robené cez riaditeľov, cez psychológov školských, cez svojich vlastne ľudí na súdoch. A zažívame to aj my, Miška. V podstate nezákonné procesy, úplný nacizmus v praxi sa na tomu povedať, ale už to urobili trošku menej okoto. V podstate oni zoberú to dieťa a úplne ho zblbnú cez špeciálne také prístroje a vymývanie mozgov doslova a to dieťa v podstate už nevie potom, čo je pravda a čo je lož a následne jednoducho skončí buď vo Vatikáne alebo u Elona Muska, u Zelenského, kdekoľvek v Toskánsku, Miška napríklad.
V Toskánsku. Áno, vlastne jednoducho bude odovzdané odobrané rodičom z falošných vlastne dôvodov, ako Pálko vysvetlil. A No, oni si vlastne vytipujú toho človeka. To dieťa To dieťa vlastne si potom vytipujú. odovzdajú do rúk nejakého uchylákov. Takže priatelia, ide o to, že oni chcú zakryť len to, čo je už zrejme. Že to zvrátené monštra. Sú to choré, zvrátené monštra a celé LGBTI. Jednoducho už teraz nie je pochyb o tom, kto koho diriguje. Tu sme vám tiež rovno dávali také dôkazy, o čo tu ide. Ide o drogy, o legalizáciu drog. Ide o to, aby tí psychopati, ktorí sú najvyššie, ktorí sú najviac vrátení, a podľa toho jednoducho ide to, ako to je, Miška, to padajúce hovno, ako sa hovorí. Viete, Trump je rituals. On urobí všetko rovnako, ako jeho šéf. Fico je rituales. Mečiar bol rituales. Klaus bol rituales. Havel bol rituales. Oni opakujú to, čo im ukáže ich majiteľ. Všetci konajú rovnako. Vy si zoberte, že jednoducho, či to máte Čínu, Rusko, USA, Slovensko, Česko, Maďarsko, všetci konajú rovnako. Neexistujú iní politici. To ako keby ste zobrali v podstate len bielu a čiernu farbu a len ste ich menili. Je jedno, aké meno, ale tie praktiky sú rovnaké, pretože sú to rituály. To z prepáčenia ktoré padá z hora dole, od toho najvyššieho až úplne dole, ukazuje jednoducho tú diaľnicu, ktorá ide až do najvyššieho prostredia, ktoré sú vlastne tí ľudia, ktorí vlastne bojujú za nich a myslia si, že je to pravda, za tých aktivistov a podobne, ale oni rovnako sa naučili konať rovnako zvrátené veci. Ubližovať. A priatelia, teda pamätajte si, že všetko, čo teraz ide v médiách, na oko, pravdivé, si musíte vždy preveriť. Preto aj my vám posielame viacero takých rozdielných, vlastne úplne neznámych dát, ktoré nemáte šancu vypoznať. Ale my už vieme, kde hľadať a čo hľadať. A preto si dávajte pozor, keď vám budú niečo hovoriť a presvedčovať vás, že je to tak. Nie. Jediná pravda je, že si politik. Žiadne zákony proti mafii. Omerta. Arrivederci. Nemá sa s tým o čom baviť. To isté aj aktivista. Počkajte, my sa tu nebavíme teraz o nejakých vtákopiskoch, ja neviem, euromeni a podobne. Talianská mafia. Politici. Omerta. Zákony. Nie. Dovidenia. Patrí žim. Policajt. Nebavíme sa o talianskej mafii? Dovidenia. Omerta. Takto si vyselektujete a zrazu zistíte, že nemáte koho voliť. A viete prečo? Pretože nikdy ste nemali koho voliť. Však Fico už povedal, že že Slovenská republika je už len štátom na papieri. Áno, lebo čo je to za štát, kde vlastne si talianská mafia diriguje politikov, kde si diriguje obchod s drogami, kde sa organizujú vlastne obchod s bielým mesom. Albánsko a Venezuela aspoň povedali na rovinu, hej, máme problémy s mafiou, s drogami, spoločnosť je úplne jednoducho v deštrukcii, robte niečo, za čo s tým? Zatkňajú. Ďalšie kolo bude proti Albánsku, Miška. Mám taký pocit. Albánci sa rozhodli ísť proti talianskej mafii. Kto sa rozhodne ísť proti talianskej mafii, končí. Aj v Albánsku niečo nájdu, neboj sa. Takže toto sú také moje prorocké slova deda Vangu. Nie baba Vanga, ale dedo Vangu. Pretože každý, kto ide proti ním, je jednoducho zhora dirigovaný Trumpom, Putinom a všetkými, aby. Takže prajem vám krásnu dobrú chuť k obedu, oddychnite si, my sa ozveme niekedy, hej, keď bude čas. YouTube vysielanie znova prehodím na nejaké o 2 týždne neskôr, lebo ja sa musím dať dokopy a my musíme ešte dopísať vlastne tú generálnu prokuratúru. Takže držte nám palce a verím, že to všetko dobre padne. Krásnu nedelu.
Ďakujem vám každému za prijanie. A verím, že vlastne aj dnes ste si niečo z toho odniesli a skutočne v tom živote vlastne dáte jasné signály, ako majú veci byť a veci, ktoré sa diať už nesmú. Krásny dík a ďakujeme za všetko. Piška A Pali. a Riky.